Dobrý deň, moje meno je Matúš Krupa a budem vám prednášať o energetickej banke. Celá prednáška v podstate bude iba o týchto dvoch slovách, čo je banka a energia, prevedení u človeka. Prvá vec, ktorú by som asi rád zohľadnil, je, že energia je v podstate ako informácia, ktorou disponujeme, že či už sa niečo nové dozvieme, alebo niečo cítime, alebo prežívame, tak je to v podstate informačný charakter, ktorý sa vie pretaviť aj v rámci následného správania v nás. Či už vo forme osobného kontaktu, že sa nás to osobne dotýka, tak tým má informácia silnejší charakter pre naše prežívanie zároveň. Aj častosť daných informácií môže nás prehlcovať a zároveň presícovať v rámci toho charakteru. No a v rámci toho by som rada spomenul, že ja budem rozoberať v podstate energiu na 4 kategórie, a to máme telesnú energiu, máme emočnú, sociálnu a myšlienkovú. V rámci banky by som rád definoval, že v podstate budem uvádzať takýto príklad pohára, ktorý bude v podstate zohľadňovať to, ako človek má vlastne únosnosť alebo nosnosť daných zážitkov, informácií a výsledkov. V rámci toho budem asi pre lepšie zobrazovanie používať takýto grafik, v ktorom budeme v podstate pracovať s hodnotami negatívnymi a kladnými, kedy cieľom bude dosiahnuť bod 0 v rámci takého vnútorného vyrovnania človeka. Na to, aby sme vedeli správne prežiť a precítiť všetky zážitky, ktoré máme, tak máme v podstate snahu sa orientovať v kladných hodnotách alebo v bode 0. V rámci prepodnecovania alebo do takých meltdownov a shutdownov, čo sa autisti dostávajú, často býva kvôli tomu, že sú častokrát vystavovaní negatívnym zážitkom v dlhodobom presícovaní. Čiže z toho dôvodu budeme sa snažiť v tejto práci zohľadňovať tú energiu tak, aby sme vedeli pracovať s našou vlastnou energiou. Podstatné je zohľadniť, že energia má v podstate dva charaktery. Jedno je introspektný charakter a extrospektný charakter. V rámci introspektného charakteru tá energia sa kumuluje v nás a my ju prežívame v rámci vnútorného samých sebe. V rámci extrospektnej energie zároveň to je, že prežívame tú energiu navonok. Čo si vieme predstaviť kvázi ako meltdown a shutdown, že meltdown je práve prežívanie to navonok, kedy ideme do tých afektov a výbuchov v rámci vyhradenia sa prostrediu, a v rámci introspektných je to práve ten shutdown, kedy sa stiahneme do seba a ostaneme samých sebe. Dobre. V rámci telesnej banky by som rád zohľadnil, že je veľmi podstatné nezabúdať na našu životosprávu v podobe či už stravy alebo pravidelných stravovacích návykov a fungovania, lebo sa aj hovorí, že máme druhý mozog v žalúdku, tak aby sme mali aj obidva v poriadku. Spánok je zase veľmi podstatný pre nás na to, aby sme vedeli všetky podnety a zážitky, ktoré máme, a vedieť integrovať v podobe spánku, kedy sa vytvárajú aj baby neuróny a zároveň aj neurónové siete, kedy sa nám aj všetky tie zážitky najviac ukotvujú. Netreba aj zabúdať na to, že spánok je aj zároveň najlepším regeneračným spôsobom, ktorý vlastne v živote máme. Pohyb. Máme miliardu až neobmedzené množstvo buniek v našom organizme, ktoré neustále sú v nejakom pohybe a kmitajú. A pokiaľ my sa kvázi zastavíme, tak v podstate tá energia sa v nás bude aj tá kumulovať, ktorú treba dávať von, či už nejakým pohybom, čiže ani na pohyb netreba zabúdať. A senzorika je v podstate hlavný informačný zdroj všetkých podnetov a vnemov, ktoré máme. Všetky senzorické vnemy, ktoré máme, sú v podstate iba o tom, aby sme vedeli správne príjmať tú informáciu. Prečo je veľmi podstatné, aby sme vedeli aj sami určiť, že ktorá senzorika alebo ktorý vnem je pre nás kvázi náročnejší alebo ľahší, na ktorom vieme popracovať, alebo zároveň, ktorým by sme sa mali vyhýbať. V rámci toho grafu, keď kvázi si už zoberieme nejakú našu životnú cestu, ktorou ideme a máme rozhádzaný ten životný štýl, tak vieme si aj povedať nejaké tie základné body, ktoré sú od -3 až do -5 alebo od 3 do 5, ktoré sú v podstate pre nás také tie najzásadnejšie. Od -3 do 3 je to v podstate u nás takéto štádium normy nášho bežného prežívania. Keď máme športovú aktivitu, ktorá nám akože pridá v rámci nejakého zdravotného dobrého štýlu, zároveň máme chrípku, ktorá nám to odobere, zároveň máme kvalitný spánok a prebdenú noc, tak každý raz na to máme nejakú automatickú odozvu alebo reakciu toho, že prečo sa ako cítime, že či už sme unavení, alebo chorí, alebo v pohybe. Zároveň, pokiaľ si zoberieme, že toto je náš akoby životná norma, tak je vidno, že máme v podstate vyšší štvorček, ktorý v podstate ukazuje to, že sme si udržali ten lepší štýl, ktorý máme, a tým pánom sme predišli kvázi úplnému nejakému rozhádzaniu nášho organizmu a fungovania, čo zároveň tiež je zaťažujúce pre nás. A to sa volá dobrá životospráva.
V rámci stravy a spánku, pohybu a senzoriky vieme všetky tieto banky použiť v podstate do jednej banky, ktorú vieme nazvať iba banka tela. Vtedy si vieme povedať, že kde sme kvázi niečo vynechali alebo zabudli v rámci nášho životného štýlu a čomu by sme sa mohli viac povenovať. Druhou bankou je emócia. Každá emócia má svoju kvázi odozvu alebo nejakú rezonanciu, či už intro alebo extrospektným pohľadom, ktorú potrebujeme aj takým spôsobom nejak spracovať. Keď prežívame často dlhodobo emočný tlak alebo prehltenie emócií, tak sa dostávame do podtlaku, ktorý práve nás častokrát paralizuje, vyblokuje a nevieme v podstate, ako ďalej s ním fungovať, tak tedy je asi dobre sa iba zastaviť a prijímať tie emócie, akože rozplynúť. Lebo každá emócia má svoju zotrvačnosť a dobu integrácie, ktorú potrebujeme spracovať. Po každom nejakom ťažkom zážitku alebo šťastnom zážitku, tak treba dať tomu aj priestor, aby to tak došlo do cieľa. A v rámci pozitívnych a negatívnych emócií by som si dobre zdôraznil, že aj pozitívny, aj negatívny zážitok môže byť pre náš organizmus rovnako zaťažujúci. Pokiaľ budeme stále vystavovaní iba šťastným zážitkom, v podstate my sa presítime iba dobrými zážitkami a zároveň nás to rovnako prepáli, ako keby sme zažili negatívne. Máme na to veľmi dobrý emočný kompas, ktorý nám v podstate vie ukázať takú reguláciu v tom, ako vieme fungovať. Čo máme kvázi podnet, ktorý vieme rozdeliť na dobrý a zlý, ktorý v podstate vedie k vnútornému smerovaniu. Ono až tak nezávisí na tom, že či zažijeme dobrý alebo zlý zážitok, ale ten zážitok nám v podstate ukazuje to, ako my vieme to cítiť a zároveň aj lepšie samých seba poznať. To je v podstate ako keby technika, ktorá je smerovaná na to, aby sme vedeli sa orientovať a rozpoznávať vo vlastných emóciách. V rámci toho grafu by som tiež zase máme životnú rovinu, ktoré akoby prežívame dané emočné výkyvy, ktoré môžeme zase definovať od -5 do -3, od 3 do 5, kedy máme, že príklad pochvála nás poteší, urobí nám to lepší deň, ale zároveň máme potom po dobrom zážitku máme aj tendenciu častokrát padnúť, lebo ostávame v tej dobrej tenzii, lebo aj dobrý, aj negatívny zážitok v podstate má rovnakú váhu, len je podstatné keby udržať ten bod 0 v rámci emocionality. Keď zažijeme nejakú hanbu, nás sa to veľmi dotkne, nás to parazituje, môžeme dostať z toho shutdown, meltdown, zároveň dobrý nový vzťah vie nás nakopnúť a povzbudiť a hádka s kamarátom nás zároveň vie rovnako sklamať. A takto to v podstate funguje niekoľkokrát aj za deň. Keď si zoberieme, že v podstate najzákladnejšie kritéria u emócií sú kvantum emócií, že koľko ich máme, intenzia, že ako sa nás to osobne dotýka, ako to moc prežívame na osobnej úrovni a dĺžka integrácie, že či sme vlastne tie zážitky nechali odísť a tie emócie akože doznieť u nás. Čo by sme mohli nazvať emočná banka, ale je tam banka tela. Myšlienková banka je práve banka na to, že ako my sa pozeráme a vnímame svet okolo nás. Vieme si zobrať príklad na Bobovi, ktorý kvázi prežíva svoj svet v určitej bubline, čo my všetci poznáme asi ako autistická bublina. Netreba ale zabúdať, že tá autistická bublina je vyskladaná v podstate z reality, ktorú sme všetci prežili. Čiže všetko, čo my zažívame, vnímame a registrujeme, je v podstate iba to, čím žije Bob v svojej bubline. Častokrát k tej bubline máme nejaký prístup, čo je flexibilný alebo rigidný. V rámci flexibility to znamená, že keď my dostaneme nejakú myšlienkovú úvahu alebo niekto s nami nesúhlasí, je na nás, aký my zvolíme prístup k tej informácii. Buď ju môžeme prijať flexibilne, že OK, môže to tak byť, alebo môžeme prijať rigidne, že budeme si zastávať našu pravdu. Ale práve tu je o to, že čím viac pôjdeme do rigidity, tým viac ideme do vnútorného sveta, kedy kvázi sa zaobalujeme iba informáciami, ktoré máme a neobohacujeme sa ďalšími. A zároveň, keď pôjdeme do vonkajšieho sveta, tak zároveň nebudeme mať akéby ten kontakt sami so sebou. Preto je veľmi podstatné mať v tomto vyhľadený balans. Keby sme túto bublinu v podstate odstránili, tak v podstate z tohoto autista už vidíme, že on je to normálny človek v podstate na svete. Čiže každý človek má nejaký svoj prístup a vnímanie tej reality v svojom okolí. Len podstatné je to, aký zvolí k tomu prístup. V rámci aj toho príkladu vnútorný svet je práve vnímanie takého toho nášho súkromného vlastného ja a zároveň vonkajší svet je to už, kým my vystupujeme na vonok. Čo vieme aj si zobrať to, že keď niekto je v odpore v rámci nejakých informácií, tak je v podstate v takej rigidite o samom sebe, ale zároveň, keď on nedokáže ani prejaviť tie emócie navonok, tak zároveň sa obmedzuje. Čo je zároveň tiež podstatné aj v tom grafe zohľadniť, že máme zase už tú stupnicu vnímania alebo taký prach,
vnútorného a vonkajšieho sveta, kde vieme vnímať, že či ten človek je naklonený viac na jednu stranu alebo na druhú stranu. Taktiež preto si vieme zohľadniť zase od -5 do +5, kde cieľom je, aby človek bol vyrovnaný v svojej rovnovážnosti a zároveň, aby sa nevykolajoval od -3 do -5. Zároveň ani od 3 do 5. V tomto príklade sú obidve roviny vnímané ako myšlienková flexibilita a myšlienková rigidita. V rámci tej rigidity to znamená, že tam už my máme nejaký vnútorný odpor voči daným informáciám, ktoré zasahujeme. A keď už máme odpor, tak už ideme do vzdoru a boja, čo zároveň nám bere energiu. Z toho dôvodu, keď si zase zoberieme tento graf a nejaké životné myšlienky a informácie, ktoré dostávame či už zo sociálnych sietí, ktoré iba sledujeme alebo zažijeme v každodennom živote, môžeme vidieť, že v podstate máme tiež zase základné body, ktoré sa odčleňujú. A to sú zároveň tie myšlienky, kde my sme mali napríklad vzdor, že my sme bojovali s kamarátom, boli sme vonku a hájili sme si svoje názory. Alebo na druhú stranu sme vnútorne prežívali nejaký vnútorný konflikt, kde sme sami so sebou sa hádali o pravde, ktorú máme sami so sebou. Preto toto vnútorné vnímanie a vonkajšie vnímanie som zaradil do myšlienkovej banky, ktorá zase je iba určitou formou kapacity, ktorú dokážeme vnímať. Poslednou časťou je sociálna banka a sociálna banka je zároveň o tom, ako my máme sociálne kontakty. Máme to či už v emočnej náročnosti, že keď sa stretneme s niekým, máme s ním dobrý alebo veľmi osobný rozhovor, ktorý nás vie nabudiť alebo zároveň utlmiť. A zároveň absenciu hraníc, keď je veľmi podstatné, že či dokážeme si obstať vlastné názory alebo povedať si svoje medze. Nemusí to ísť hneď vždy konfliktom, stačí iba niekedy z tej situácie odísť. Frekvencia sociálnych zážitkov, že pokiaľ my sa stretávame napríklad na dennej báze, že máme 5 stretnutí denne, tak nás to v podstate vyšťaví, unaví a nemáme z toho taký efekt, ako keby sme mali raz za čas. A to je presne tá kategória zahltenia a ventilovania tých zážitkov, že socializácia nás vie vyslovene oslobodiť v rámci toho, že vieme zdieľať s niekým a je to pre nás krásny zážitok, ale zároveň vieme byť aj z toho zahltení. Tiež zase na tabuľke a príklade, aby sme chápali, máme tie výkyvy, ktoré v podstate sú presne o tom, že máme dobré stretnutie s kamarátom, ktoré nás nabudí, poteší a hneď by sme chceli ďalšie, ale zároveň medzi tým dojdeme do konfliktu a ten konflikt už nám zase zoberie tú energiu, ktorú už nejakú dobu riešime a musíme zase integrovať. A stretnutie s veselou aktivitou, čo je zároveň zaujímavé, že keď by sme sa napríklad stretávali s autistami a mali by sme s nimi aktivity, tak nemusíme ísť do tej osobnej roviny spoznávania tých ľudí a tej intimity, ale zároveň môžeme spoločne zdieľať tie veci. A už to je tiež, ako keby sme mali spoločne dobrý zážitok. A 6 hodín počúvania je tiež akoby vyslovene zahlcujúce, čo v podstate skoro nikto nemá rád, že iba 6 hodín sedí a počúva tú druhú stranu. Tiež môžeme to zahrnúť do jednej sociálnej banky a pre vysvetlenie, čo už tieto všetky banky, keď už máme, vlastne znamenajú to, že dostaneme celú našu energetickú banku. Táto celá energetická banka práve pozostáva z toho, že keby sme si dali takýto príklad, že máme, ako sme žili určitú dobu svojho života a máme, že mali sme fyzické aktivity, emočne sme boli jemne odpojení, myšlienkovo sme neboli prehltení, ale sociálne sme boli stále v nejakom sociálnom styku, tak dojdeme do toho, že máme plnú banku a teraz ideme hľadať, že prečo. A keď my sa tak spätne vrátime, tak dojdeme k tomu, že je to sociálna banka a vieme, že by sme mohli tedy zvoliť samotu a jemne si oddychnúť a nevystavovať sa až tak sociálnym kontaktom. V ďalšom prípade, keď máme zase emočnú banku plnú, tak vieme, že by sme mali tedy napríklad zvolniť a integrovať tie pocity, lebo sme emočne presýtení a treba, aby sme to uvoľnili a tým pádom vieme predísť vyčerpaniu a únave. Keď máme banku tela, vtedy kvázi to je ako keď máme športový zážitok a sme unavení a vysílaní zo športu, tak si potrebujeme oddychnúť, vyrelaxovať, ideme do sauny, báňu si dáme a v podstate vtedy už zvolníme jednu časť, ktorá v podstate zvolní celú banku. A už vtedy vieme znova s tou kapacitou nejako pracovať. Myšlienková banka taktiež. Keď máme plnú myšlienkovú banku, vtedy sa treba zamyslieť, že či sme vtedy vo vnútornom alebo vonkajšom svete a že nakoľko kvázi my sme, akoby si hájime moc svoje názory, ako bolo vtedy na tom grafe od -3 do +5. A zároveň takto vyzerá konkrétne celý príklad tejto myšlienkovej banky. Také praktické znázornenie, že môžeme mať takúto tabuľku doma, keď budeme sa cítiť v nepohode, vieme si sami zaškrtnúť, že ako sa cítime, že či sme celkovo prepodnecovaní, alebo že či máme negatívne emočné ladenie, fyzické potreby, či boli naplnené, sociálna prepodnecovanosť, ako dlho sme boli, a či náš druh myšlienok sa viac týka nás alebo niekoho iného.
a tým v podstate vieme akoby zohľadniť to, že ako sa vlastne cítime a ako to prežívame. A ja vám ďakujem za pozornosť, moje meno je Matúš Krupa. Ďakujem, takže na konci prezentácie si nám vlastne rozprával o tom spôsobe, že ako si tie banky môžeme sledovať. Bol to taký veľmi abstraktný spôsob a teda ja by som sa zaujímala, že či máš nejaké skúsenosti s tým, ako si tie svoje banky sledoval, nejaké napríklad ďalšie návrhy, že ako by sa ich dalo vlastne ľahšie sledovať. Dá sa to sledovať napríklad životným štýlom, že keď človek si tak zrekapituluje, že čo ako vlastne žil v poslednej dobe a teraz si iba povie, že ktorý zážitok bol pre neho asi najťažší a už vie si bližšie rozanalizovať otázkami sám na seba, že vlastne, že bol som vonku, zažil som toto, udialo sa toto a teraz som taký, že a som z toho vlastne vykolený alebo rozhodilo ma to a si poviem, že vlastne hej a teraz zistujem prečo. A že ono to je v podstate taký ten návod, že nám môžeme tak hľadať a chápať aj vlastné pocity. A mne napríklad to pomohlo v tom, že ja som napríklad v tom vedel nejak pochopiť, že vlastne kedy som unavený a že kedy si mám odpočinúť, kedy mám pracovať a nejak sa vedieť v tom lepšie nastaviť. Já bych se možná zkusila zeptat, v jaké bance nebo v jaké té zásobě ty máš často největší přehlcení a třeba proč a jak s tím pracuješ? By to bylo trošku praktičtější. Ja mám myšlienkové a pracujem napríklad na tom formou kontemplácie alebo takého ležania a nechania voľne plynúť iba tie myšlienky a vtedy ja si uvedomím, že čo vlastne nad čím rozmýšľam, čo prežívam a že čo vlastne mi ide hlavou. A potom viem, že OK, že mám takéto myšlienky a asi by som mal konať takto a takto. Super, děkuju. Kdo ještě by měl dotaz? Super, určitě. Dobrý den, já jenom mám doma atypického 14letého teenagera a tomu by vyhovovalo, kdyby existovala nějaká apka nebo nějaká technická podpora, protože on to úplně miluje. A pravdou je, že to, co říkáte, že si jako spolu povídáme ten den nebo co se dělo, aby si tu hlavu jako srovnal, my tomu říkáme rovnání hlavy, aby věděl, z čeho je unavený a proč, anebo proč je naštvaný a tak. A to mi vlastně odpovídá tomu vašemu rozdělení banky. Ale zajímalo by mě, jestli neexistuje nějaká apka, protože chytré hodinky máme a strašně se mu to líbí, jestli by něco takového nemohlo vzniknout třeba. To je zajímavý dotaz. Mohlo a popravde som na tom ešte nepracoval. Ale je to určite dobrá myšlienka, takže nechám si to uložiť a asi možno niečo bude. Budem keď tak informovať. Dobrý den, on to nebude dotaz, jenom spíš navážu. Není to úplně aplikace pro autisty, ale je to pro lidi s duševním onemocněním a jmenuje se Nepanikař a dostala několik ocenění. Dá se tam i nějakým způsobem upokojit a dát si dohromady ty myšlenky. Jsou tam i interaktivní záležitosti, kromě toho je tam i chat pro ty lidi od 16 do 20 hodin a jsou tam na tom odborníci. Takže něco takového je pro toho vašeho autistu, kdyby měl zájem. Děkujeme moc. Já se ještě zeptám, Edith, jak jsme na tom s časem, jestli máme čas ještě pro poslední dotaz. Tak ještě někdo? Nehlaste se všichni. Super. Dobrý den, já mám dotaz možná nejenom na Matuše, ale i na ostatní a vztahuje se spíš k tomu úvodnímu slovu, který bylo. A tam zaznělo, že pořádáte na Slovensku, jestli jsem to správně pochopila, sportovní kroužky a divadelní kroužky pro děti na spektru. Tak jestli to běží, třeba jaký máte z toho zkušenosti a jestli něco takového existuje i v Čechách nebo na Moravě. Já jsem akorát řekla, že v budoucnu je v plánu, takže nevím, jestli už to existuje. Plánujeme a ešte sa to len pripravuje, že kvázi čakáme aj na tých ľudí, že aby bola dostatočná kapacita a zároveň v podstate ako to vyjde. Ale je to veľmi blízko v dohľade. A čo sa týka Čiech, priznám sa, že neviem. Edith, nevíš něco? Slyšíte to všichni? Možná tady mikrofon. Takže v Ostravě Adam, autistické děti a my, tak ty tam mají různé sportovky a děti tam přespávají a tak dále. A za sklem taky něco? Za sklem má sportovní aktivity a mnoho dalších, to se můžete na stánku podívat a vzít si jejich letáčky. A potom taky Adventor pro lidi na spektru 16+,
tak vlastně mají nějaký jako horolezeckou stěnu a nějaký box, Thai box a muzikoterapii a tak. Takže Adam je v Ostravě, za sklem je teda Praha, Brno, Zlín, Olomouc a Adventor je Praha. Jo. Já mám ještě jednu otázku na Matuše. Dobře. Protože já, když jsem slyšela tvoji prezentaci poprvé na klíčích k sebeobhajobě, tak jsem měla velkou radost, že tam zmiňuješ, že vlastně i může přetížit vlastně pozitivní věci. A myslím si, že často lidi, kteří pracují ve školství, hlavně teda ve školství jako vlastně s dětma na spektru ve školním věku, tohle vůbec netuší. Oni furt hlídají, aby nebyl ve stresu z přetížení, aby neměl křivdy a takovýhle, ale vlastně pak jsou šokovaní, že to dítě třeba nefunguje, protože se blíží Vánoce a od začátku prosince prostě má takový eustres, že tak jestli bys to mohl vysvětlit, proč vlastně zrovna člověk na spektru prožívá ty pozitivní vlastně a má k tomu stresové chování, nežádoucí chování, někdy stejně velký jako u negativního stresu. Ono častokrát tam hrá práve, že najviac ten faktor, že keď na niečo čakáme, tak sme v takomto vytržení, že kedy už to príde a čo to má byť a zároveň z toho kvanta nezodpovedaných otázok, čo to bude, ako to bude, aké to bude, tak už je to taká tá otázka. S tým, že ešte ako zrovna Vianoce sa všade reklamujú a prezentujú, tak je to stále len taký akoby informačný útok na to, že už to tu skoro je a vieš, že to tu bude a už dostáva sa od toho stresu iba z toho. On sa môže tešiť, ale zároveň kým to príde, tak je to v podstate tá doba čakania a takého toho potlačenia už tej radosti, ktorá ešte len má prísť, lebo to je až na ten jeden moment. Taky mě napadá, jestli to třeba není z nejistoty, z toho, že autisté mají problém být v nejistotě, jestli to třeba taky není z toho. Môže byť, lebo sú to v podstate nepredpokladateľné informácie, ktoré nemáme akože presnú informáciu, že čo to bude a zároveň máme radi definované tie veci a určitou formou tak tabulkovo a keď dojdeme do nejakej informácie, ktorá kvázi nie je úplne že jasne definovaná, tak to môže byť tým stresom, lebo máme tú nezodpovedanú otázku, ktorá nám visí stále v hlave. Tak moc děkujeme za výstup. Ďakujeme. Děkujeme.